Ahojte, chcel by som vás dnes predstaviť ZS Acoustics keramickú izolačnú platformu pod reproduktory a komponenty, ktorá dáva pevný základ pod reproduktory. Zníži nežiaduce rezonancie zvuku v posluchovni, nábytku a iných predmetoch. Použitie HiFi dosky pod audiokomponentami môže pri väčšej hlasitosti znížiť alebo úplne eliminovať tieto rezonancie. Okrem toho zlepší dynamiku hudbe a zlepší priestorovosť zvuku. Budete mať lepší vnem hlbokých tónov. Antivibračný keramický kompozit používa dvojitú technológiu. Technológiu pohltenej vibrácií pomocou samotnej váhy a z antivibračnej vložky medzi keramickými plátmi a pod keramickou izolačnou platformou. Ďalšia výhoda je, že tieto izolačné keramické platformy sú kľuzavé a ľahko sa dá nastaviť pozícia reproduktorov pri posluchu. A keď už nepočúvate hudbu, tak sa to dá ľahko posunúť k stene, aby nezavádzal. Keramická izolačná platforma má dva veľké výhody. Prvá je, že dáva pevný základ pod reproduktory a druhá, že izoluje od podlahy. Pevný základ je preto potrebné, lebo reproduktor sa hýbe dopredu, dozadu kvôli tomu, že membrána sa pohybuje dopredu, dozadu. Takže sa kývať takto nemôže. Lebo keď to urobí, tak to budeme počuť vo zvuku, že nehrá dobre, nehrá čisto, takže preto je dôležitý pevný základ. Reproduktory preto treba izolovať od podlahy, aby sa z nich neprenášali vibrácie. Vibrácie z podlahy sa dostanú do audiokomponentov a tam môžu ovplyvniť signál. Vibrácie sa dostanú tiež do nábytku, odkiaľ sa môžu vyžarovať do miestnosti. Viackrát sa mi stalo, že nábytok rezonoval na určitej frekvencie a vydáva rušivé zvuky. Cez tie nožičky sa neprenáša zvuk. Podľa mojich skúseností len na 50% pomôže. Stále ovplyvňuje zvuk podlaha. Najlepší výsledok som dosiahol, keď som používal nožičky ZS Acoustics s keramickou izolačnou platformou. Aj lacné Soundcare hrotové nožičky hrali lepšie. Keď som išiel s rôznymi nožičkami na skúšku k poslucháčovi hudby, som zistil, že aj kvalitné drahé nožičky hrali rôzne podľa toho, aká podlaha bola. Neukázali svoj potenciál. Dokonca dokázal som zhoršiť zvuk aj s kvalitnými nožičkami, keď som dal pod nimi drevotriesku. Aj z toho dôvodu nájdete rôzne skúsenosti s tými istými nožičkami od hifistov. S ZS Acoustics keramickou izolačnou platformou som dostal všade rovnaké alebo veľmi podobné zlepšenie, aj keď boli rôzne podlahy. V tomto byte, ktorý vidíte na videu, sme počúvali hudbu neskoro večer. Sused, ktorý býva o 2 izby ďalej, sa prišiel sťažovať, že ho naša hudba vyrušuje spánku. Neskôr po inštalácii takejto podložky ho už naša hudba nevyrušovala. Hudba sa preniesla do susedného bytu železobetónovou podlahou. A teraz vám ukážem, ako izoluje keramická podložka.
Izolačnú platformu môžete si vypožičať a vyskúšať u seba doma a zistiť, že aký zvukový prínos vám prináša. Subjektívny dojem z toho sa dozviete v nasledujúcom videu. Zatiaľ ahojte! Ak sa ti video páčilo, tak sa prihláš na odber môjho YouTube kanála. Pozri si aj iné moje videá, klikni na obrázok vo videu teraz.